čaute od dnešného videa. Dneska vás naučím, jak byť správny fotbalista. Najprv ako správny fotbalista máme sa rozcvičiť. Najprv členky si musíme roztrhnúť. Nemôžem sa moc na to, lebo som dostal svalovicu. Máme si rozcvičiť ešte ruky, ale ja som to už robil, tak nemusím to robiť. Keď sme teraz rozcvičili, tak ideme strieľať na bránu. S čím ideme strieľať? Teraz vám ukážem, jak máme správne strieľať. No, že keď chcete toto pekne strieľať, tak jak musíte dať nohu. Takto môže byť, vidíte, takto aspoň 10 cm, 20 minimálne. A potom musíte sa ešte k tomu trochu nahnúť do boku. No, keď chceme dať na kbol, tak musíme toto časťou nohu streliť. Nevím poradne strieľať na kbol, len tak vyskúšam. Naučíme sa teraz aj prihrávky. Ukážem vám, jak sa prihráva. Týmto bokom. No, teraz sa naučíme, ako správne driblovať. Teraz ideme osmičky. Tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse bobo. Vai, saca, caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse bobo. Vai, saca, esse caô. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse bobo. Dneska je to skončilo, tento náš trénink, tak keď chcete part 2, tak dajte 100 zhľadnutí. Bol to s nami Paolo a lúčime sa! Because maybe I'm too good. On my mind, I'm always